Vítam vás v CD klube. Mojím dnešným hosťom bude štátny tajomník Ministerstva obrany Slovenskej republiky, pán Marian Majer. Budeme hovoriť o situácii na Ukrajine, ale aj o širších bezpečnostných otázkach spojených s touto vojnou. Vítam vás v štúdiu. Ďakujem pekne za pozornosť. Od februára žije aj Slovensko celou agendou vojny, ktorú spustila Ruská federácia 24. februára. Pre vás táto téma je absolútne kľúčová, od rana do večera sa od tej chvíle ňou zaoberáte. Predtým, než budeme hovoriť o vzťahu Slovenska, alebo do akej miery Slovenskú republiku ovplyvňuje táto ruská agresia, skúsme si zosumarizovať, čo sa za tie mesiace udialo a potom v súčasnosti, kde tieto bojové operácie u východného suseda sú. Asi najdôležitejšie je povedať, že to, čo malo byť trojdňovou vojnou alebo trojdňovou špeciálnou operáciou, tak to sa nenaplnilo. Z pohľadu Ukrajiny našťastie, aj z pohľadu nás našťastie, to, čo je nešťastné, že už sme... Myslím, 8 mesiac v procese vojny, ktorá priniesla desiatky tisíc obetí. Tie počty, samozrejme, každá strana si nejako prispôsobuje, ale podľa Ukrajincov už zomrelo vyše 60 tisíc Rusov. Tie ukrajinské čísla sú možno menej známe. Každopádne sú to desiatky tisíc obetí, stovky tisíc presídlených obyvateľov, vrátane detí. Čiže tá situácia za tých 7-8 mesiacov je skutočne dosť nešťastná. A to, čo je najhoršie, že zatiaľ nevidíme akoby koniec toho konfliktu. Čo na jednej strane je pochopiteľné, že Ukrajina nemôže pristúpiť na nejaké diplomatické rokovania v čase, kedy tá okupácia trvá, alebo tie operácie trvajú. Na druhej strane Rusko je ochotné zatiaľ robiť nejaké ústupky. To, čo zistenie, vlastne to základné zistenie je, že jednoducho Rusi s tým svojim arzenálom a s tou svojou kapacitou nie sú schopní robiť prielomovú pozemnú operáciu. To znamená, že skončilo to v nejakom priestore tej východnej Ukrajiny. No a dnes práve vyzerá to, že v dôsledku takého toho tlaku a takej tej, povedal by som, paniky až, tak sa utiekajú k veľmi nehumánnym bombardovaniam aj do iných častí. A dokonca, však to zaznelo v posledných dňoch, v priebehu možno víkendu, niektoré médiá ruské hovoria o tom, že vlastne ruská administratíva alebo teda ruská vláda by mala kobercovo bombardovať Ukrajinu. Čo už je podľa mňa znak takého zúfalstva. Takže nevieme, čo to prinesie zatiaľ. My musíme byť pripravení na udržanie to, čo ho robíme. To znamená hlavne podpory Ukrajiny tak nevojenským spôsobom, ako aj vojenským. Charakter tej vojny je veľakrát zložitý popísať, že ide o vojnu medzi Ruskom a Ukrajinou, respektíve snahu Ruska dobiť Ukrajinu a pričleniť ju k svojmu teritóriu, pretože Vladimír Putin povedal, že Ukrajinci nie sú samostatný národ, teda on by mal rozhodovať aj o tom, aké teritórium oni budú mať. Po tých pôvodných vojenských úspechoch ruskej armády Ukrajinci začali prekvapivo pre celý svet vytláčať okupantov zo svojho územia. No ale po epizóde spojenou s Kerčským alebo Krymským mostom Rusi evidentne zmenili stratégiu a začínajú uvažovať o úplne neštandardných postupoch, vrátane týchto na diaľku ostreľovaných civilných cieľov, infraštruktúry, používaním retoriky o použití jadrových zbraní. Do akej miery možno povedať, že stále ide ešte o konflikt medzi týmito dvoma krajinami a do akej miery je to už vojna, ktorá naberá oveľa globálnejší rozmer, pretože v retorike ruských predstaviteľov je aj, že kolektívny západ si to chce rozdať s Ruskom. Ako z tohoto hľadiska vy hodnotíte túto vojnu? Je to vojna medzi dvoma štátmi, alebo tá vojna je už oveľa širšia? Tak toto je také ťažké zhodnotiť úplne detailne, pretože
technicky je to vojna medzi dvoma štátmi, pretože tak Severoatlantická aliancia, Európska únia alebo aj ďalšie samostatné štáty nie sú súčasťou, priamou súčasťou konfliktu. No ale masívne podporujeme Ukrajincov. Samozrejme, aj tá masívna podpora vychádza z nejakých princípov OSN, princípov, kedy jednoznačne, myslím si, že aj my ako Slovensko, ale aj širšie medzinárodné spoločenstvo identifikovalo agresora. A jednoducho nedá sa stáť akoby mimo a nedá sa povedať, že je to konflikt medzi dvoma štátmi a vyriešte si to. Špeciálne, ak je to konflikt jednej z najväčších krajín sveta, alebo teda najsilnejších krajín sveta. Čiže v tomto ohľade ja si myslím, že ten postup, aj ten, ktorý zvolilo Slovensko, aj ten, ktorý zvolili krajiny naši spojenci spoločne, tak je správnym postupom. Ale neznamená akoby zapojenie sa do konfliktu de jure. Mm-hmm. Čiže pochopiteľne Ruská federácia v tej svojej komunikácii toto zneužíva, bude to zneužívať, keď to tak mám cynicky povedať, nám je to jedno a nezaujíma nás to. Pre nás je dôležité, že Ukrajina tú podporu dostáva, ale zároveň nie je to len o nejakej malej skupine štátov. Jednak aj tá vojenská podpora prichádza z desiatok krajín sveta. A zároveň, keď si zoberieme aj hlasovania v valnom zhromaždení OSN, čo niekto teda môže trošku podceňovať, ale predsa len aj posledné hlasovanie minulý týždeň 143 myslím k 5. Čiže to je debakel, diplomatický debakel pre Rusko a to bolo opakované hlasovanie ešte z jary. Takže z tohto pohľadu si myslím, že je irelevantné sa zaoberať tým, že v podstate, či je to technicky tak alebo tak. Pre nás je dôležité, že Ukrajina bola napadnutá. Pre nás boj Ukrajiny je aj našim bojom. To sa snažíme aj opakovať, či už oficiálne alebo neoficiálne smerom k verejnosti, že jednoducho pre nás je strategicky dôležité, aby Rusko prehralo a aby ten konflikt skončil víťazstvom Ukrajiny, čo znamená udržanie teritoriálnej integrity tejto krajiny. Nedávno ste sa vrátili z Gruzínska, jedného z bývalých štátov Sovietskeho zväzu. A chcel by som sa spýtať, že Gruzínsko, ktoré malo ambíciu a má ambíciu vstúpiť aj do Európskej únie, aj do Severoatlantickej aliancie, ale časť jeho územia, Južné Osetsko a Abcházia už boli anektované a odtrhnuté v zásade od tejto krajiny, čo jej mimoriadne skomplikovalo jej integračné ašpirácie. Na druhej strane Bielorusko, ďalšia z bývalých sovietských republik, je priamo už zapojená do vojnových konfliktov, pretože Alexander Lukašenko stratil v zásade kontrolu nad svojim teritorium a je jeho krajina využívaná na vojnové operácie. Ako vnímate posovietské krajiny a ich možnosť či už anektovania alebo vtiahnutia do vojenského konfliktu aj vo svetle vašich rozhovorov v Gruzínsku? Tieto krajiny cítia sa byť akoby ďalšie na rade. Čo je pochopiteľné? Sú to malé krajiny, sú to krajiny, ktoré nejakým spôsobom sú, ako ste povedali, okupované, alebo boli v nejakej tej, v tom napätom vzťahu s Ruskou federáciou, čiže či už je to Gruzinsko, alebo je to Moldavsko, hovoríme hlavne o týchto dvoch krajinách, tento pocit majú. Zároveň Gruzinsko bolo pod tlakom, alebo je pod takou tlakom niektorých štátov, že nedostatočne akoby deklaruje tú svoju proukrajinskú pozíciu alebo protiruskú pozíciu. A toto bol aj možno cieľ, taký hlavný cieľ mojej cesty, ukázať Gruzincom, že tá cesta do NATO a cesta do EÚ, ktorú si vybrali a ktorú majú aj deklarovanú v ústave, je tá správna. Aby náhodou jednoducho neuvažovali o inej ceste. Z tých mojich rokovaní, ktoré som tam mal, či už na úrovni ministerstva obrany, parlamentu alebo aj niektorých ďalších zastúpení, tak som dostal ubezpečenie, že to
tá cesta sa nemení. Je to kľúčový záujem Gruzínska, ale zároveň oni si uvedomujú tú svoju zraniteľnosť. Mm-hmm. Už len tým, že teda tie dve okupované územia jednoducho nekontrolujú a neexistuje akoby bez vojenského riešenia, neexistuje akoby cesta späť. A jednoducho uvedomujú si to, že nechcú akoby provokovať. Čo z nášho pohľadu sa môže javiť akoby trošku taký alibistický postoj, ale človek, keď tam je a keď to sleduje, a bol som aj na hranici s Južným Oseckom, tak si uvedomí, aká tá zraniteľnosť tej krajiny je. Takže toto bolo akoby to hlavné zistenie z tej mojej cesty a môjim hlavným odkazom bolo, že hoci Gruzínsko žije svoje vlastné problémy, aj politické, a je to politicky dosť rozdelená krajina, myslím, vnútropoliticky z hľadiska opozície, koalície. A takže môjim odkazom bolo, že musia si urobiť svoje domáce úlohy a jednoducho nie je možné toto akoby preklenúť len tak. Mm. Na druhej strane, že to očakávanie aj naše, že Gruzínsko sa raz stane, tak ako to bolo deklarované veľakrát, raz stane členom NATO alebo Európskej únie, platí. A v tomto ohľade Slovensko aj s tou svojou históriou, ktorú má, aj s tou svojou neúplne pozitívnou históriou mečiarizmu v 90. rokoch si uvedomuje možno nejaké sinusoidy vývoja a bude podporné tomuto úsiliu pre Gruzínsko. Myslíte si, že Bielorusko už definitívne stráca svoju suverenitu po tom, ako sa zapája do týchto vojnových konfliktov? Bielorusko evidentne už dnes sa stalo bábkovým štátom pod Lukašenkom. Ja by som úplne možno nehádzal akoby v prípade Bieloruska flintu do žita z hľadiska krajiny ako také a z hľadiska budúcnosti. Ale dnes s tým režimom, ktorý tam je a s tým nastavením, ktoré tam je, tak asi sa ťažko dá počítať s niečím iným ako s tým, že budú Rusko podporovať. Na druhej strane tú vnútornú akoby nejednoznačnosť krajiny podľa mňa ukázalo to, že Bielorusko doteraz vlastne otvorene vojensky ani neviedlo tej operácie a vlastne tou motiváciou alebo teda tým dôvodom, prečo to tak je, bola práve tá vnútorná akoby nejednoznačnosť napríklad v bieloruskej armáde. Takže preto si myslím, že to nie je úplne stratená krajina, ale pod dnešným vedením jednoducho je to bábková krajina, ktorá bude využitá a je využívaná aj teraz v posledných dňoch a týždňoch na vlastne tie ruské operácie. Rusi tam presúvali nejakú časť vojakov, vytvorila sa tam nejaká zmiešaná bojová skupina a tak ďalej. Takže zo strategického hľadiska pre Ruskú federáciu to územie je dôležité. Ruskí vojaci sú aj v Južnom Osecku, v Abcházsku, ale sú aj v ďalšom teritóriu zmrazeného konfliktu v Podnestersku. To znamená, že Moldavsko, krajina, ktorá takisto sa snaží o čo najúžší dialog s Európskou úniou, do akej miery je dneska táto krajina ohrozovaná Ruskom a týmto konfliktom, ktorý prepukol? Myslím si, že to najväčšie ohrozenie bolo na začiatku konfliktu. Tam boli aj incidenty v podstate v pohraničí Podnestierska. Ono to súviselo aj s tým, akým spôsobom sa vyvíjal ten front smerom, ruský front smerom na Odesu a vlastne tá blízkosť toho územia je značná. Tým, že vlastne Rusi boli akoby zastavení a ten prielom nenastal, tak v podstate aj z hľadiska vojenského tá krajina nateraz sa javí ako celkom stabilná, respektíve bezpečná, že jej akoby v priamom nejakom slede niečo nehrozí, ale pochopiteľne tá situácia sa môže vyvíjať. Čiže tam je dôležité v podstate ten odkaz rovnaký pre Moldavsko. Dnes myslím si, že to vedenie, ktoré v Moldavsku vládne, tak tie postoje smerom k EÚ alebo hlavne teda smerom k EÚ, menej k NATO, sú jednoznačné a toto treba podporovať, toto treba vnímať. A zároveň, ako hovorím, aj v prípade toho Gruzínska treba vnímať tú zraniteľnosť, čiže aj v niektorých ohľadoch byť trošku nad vecou, ak možno tie postoje tých miestnych vlád nie sú úplne v takej línii, ako by sme chceli, aby boli. Vráťme sa na Slovensko. Za tých 8 mesiacov, v čom Slovensko pomohlo vo vojenskej oblasti alebo v oblasti obrany
Ukrajine. Pretože na začiatku to bola veľmi citlivá téma, keďže tu sa rozpútal pár týždňov predtým veľký vnútropolitický pohyb v súvislosti s obranou dohodou so Spojenými štátmi, zrazu vojna, my máme sa zapojiť, nemáme, do aké, vyvolávalo to spustu vnútorných debát. Napokon Slovensko nie len v tej utečeneckej kríze, v humanitárnej pomoci, ale aj v tej vojenskej je spomínané ako krajina, ktorá robí to, čo by členská krajina na to mala urobiť. Čiže za tých 8 mesiacov, ktoré sú také hlavné veci, s ktorými sa naša pomoc v oblasti, ktorú vy reprezentujete, spája? Ja si myslím, že Slovensko sa veľmi jednoznačne potvrdilo, že vie, kde je sever, aj keď v tomto prípade to nie je asi správny smer. A vlastne od prvého dňa, tu by som možno trošku oponoval, od prvého dňa vláda konfliktu samotného, vláda robila hneď rozhodnutia smerom k podpore Ukrajiny. Ano. S vládou, to som nemyslel, ak som mierne, ale zo strany opozície zaznievalo stále, že toto nie je naša vec. Toto zaznieva dodnes. To je Amerika s Ruskom. Áno, toto zaznieva dodnes. Mne je to ľúto, lebo ja si myslím, že toto nie je opozično-koaličná téma alebo opozično-vládna téma. Toto je téma nejakej strategického ukotvenia a nasmerovania Slovenska. Dnes si myslím, že ten, kto tvrdí, že tu nie je jasné, kto je agresor a kto sa bráni, tak je buď strategicky dezorientovaný, alebo má potom nejaké iné úmysly. Ale ak hovorím za vládu, tá pomoc aj za náš rezort, tak tá pomoc bola jednoznačná a rýchla. Dnes ju máme nakalkulovanú niekde v hodnote 150, niečo cez 150 miliónov eur, z ktorých veľkú časť tvorí systém S-300, systém protivzdušnej obrany, o ktorom tiež bola polemika politická. Ale myslím si, že to rozhodnutie bolo správne. Dodnes ten systém je aktívny a dodnes splnil a zachránil tisícky životov. Ale okrem toho Slovensko pomohlo rôznou muníciou, pomohlo ďalšou technikou typu vrtuľníky, niektoré odpaľovacie zariadenia a podobne. Takže je to sumár rôznej techniky, ktorú my sme nechceli ani úplne špecifikovať z objektívnych dôvodov. Zároveň je tam značná humanitárna pomoc, čo zahŕňa pre nás dôležité aj odminovacie zariadenia Božena. No a takou možno za posledné mesiace, týždne, mesiace najdôležitejšou pomocou je sú húfnice Zuzana 2, čo vlastne je delostrelecký systém, ktoré sú vo všeobecnosti jedny z najdôležitejších systémov, ktoré sú počas tohto konfliktu využívané. Čo sme si možno ani ešte pár rokov dozadu nemysleli, že práve delostrelectvo bude takou najdôležitejšou spôsobilosťou. Takže v tomto to nebolo síce dar, je to na princípe komerčného kontraktu, ale Slovensko už odovzdalo niekoľko kusov tejto techniky, už 6 kusov, ďalšie sú ešte v procese a ďalšie sú vo výrobe také, ktoré bude financovať spoločne Norsko, Dánsko a Nemecko na základe tých informácií, ktoré sme nedávno poskytli. Takže myslím si, že Slovensko v tomto sa nemá za čo hanbiť. Zároveň pochopiteľne spolupracujeme aj s ďalšími krajinami ohľadne nejakých prevozov, ďalšej techniky, nejakej ďalšej humanitárnej pomoci. Čiže Slovensko dnes je lídrom medzi krajinami, ktoré Ukrajine pomáhajú, samozrejme v rámci našich schopností a v rámci aj toho, aby sme neoslabili tú našu vlastnú obrannú schopnosť, čo teda niektorí opoziční politici teda v posledných dňoch začali tiež vyťahovať. Nová téma za týchto 8 mesiacov sa stala prítomnosť zahraničných vojakov na našom teritóriu, zahraničnej vojenskej techniky na našom teritóriu. A toto bolo v zásade jedna z tých veľmi citlivých tém, ktorá zaznievala počas tej búrlivej debaty okolo americkej obrannej dohody. Do akej miery sú účastní teraz zahraniční vojaci, zahraničná technika na území Slovenska, respektíve ako Slovensko sa včlenilo do systému toho východného krídla NATO počas agresie Ruska na Ukrajine?
Toto je tiež vec, ktorú možno pred rokom, keby sme tu sedeli, tak ani ja by som si ju veľmi nevedel predstaviť z dôvodov politických, ale aj z dôvodov vojenských a vojensko-technických. To bola reakcia nielen Slovenska, ale bola to reakcia celej Severoatlantickej aliancie veľmi rýchla. To znamená, že my sme tu mali vlastne od začiatku konfliktu, čo bolo koncom februára, my sme tu začiatkom marca mali prvých vojakov z Nemecka. Takže aj z hľadiska plánovania, logistiky a týchto vecí, to bolo skutočne náročné obdobie pre nás všetkých. Dnes ten mandát, ktorý schválila Národná rada Slovenskej republiky, znie na 3000 vojakov. Zďaleka nie je naplnený, je naplnený asi do polovice, čiže máme tu dnes okolo 1400 vojakov. Ten počet samozrejme variuje podľa toho, ako sa presúvajú názory. Z koľkých krajín? Z veľkej časti. Tou vedúcou krajinou je Česká republika, plus potom Nemecko, Slovinsko, Spojené štáty a Polsko. To znamená, že aj ten charakter tej zostavy potvrdzuje, že vlastne tie krajiny rôzneho typu berú túto otázku veľmi zodpovedne. Samozrejme aj tá prítomnosť Českej republiky je dôležitá aj z takých tých bilaterálnych dôvodov, aj kultúrnych dôvodov. A som rád, že takto sa nám to podarilo zostaviť. Sú to rôzne segmenty, čiže aj segment vzdušných síl, aj segment pozemných síl. Nevylučujem, že ten počet bude narastať, ale pre nás je dôležité zastabilizovať teraz túto bojovú skupinu. Spoločne samozrejme s ďalšími bojovými skupinami, ktoré vznikajú aj v iných krajinách, hlavne v Maďarsku a v Bulharsku, kde tie, a v Rumunsku, kde tie bojové skupiny predtým neexistovali. A vlastne vytvoriť taký pás, obranný pás, treba povedať, ktorý posilňuje vlastne obranný schopnosť tejto časti Európy. No a samozrejme znamená to aj prítomnosť nielen vojakov, ale prítomnosť techniky. To znamená, že to posilnenie tej obranný schopnosti nastalo veľmi výrazne, lebo my tu okrem tých 1400-500 vojakov máme asi 1400 kusov techniky rôzneho typu. Takže to je niečo, čo by sme za rok, ani keby sme všetky peniaze sveta dali, tak jednoducho nedokázali sem dostať. Takže z tohto pohľadu určite Slovensko nie len, že neoslabuje svoju obranný schopnosť, ale ju aj touto zahraničnou prítomnosťou veľmi výrazne posilňuje. Ukazuje svoju solidaritu a spojenci ukazujú solidaritu s nami. Samozrejme, bude to znamenať priebežné nejaké zmeny, jednoducho nejaká jednotka vám príde, nejaká sa presunie, lebo to prináša vojenský život. Ale jednoducho tá pripravenosť aliancie pôsobiť a prípadne v prípade potreby, nikto si to neželáme a dúfame, že to nikdy nenastane, aj posilniť tú vojenskú prítomnosť, to bude znamenať. Takže toto je veľmi dôležitá zmena, ktorá nastala v podstate za pol roka a je to niečo, čo sme nikto nevedeli. Určite. Nedávno bol nemecký štátny sviatok znovu zjednotenia Nemecka a mňa zaujala nemecká veľvyslankyňa pani Barbara Wolf v tom svojom príhovore tam povedala, že ďakuje nemeckým vojačkám a nemeckým vojakom, že na území Slovenska bránia mier v tomto vojnovom čase. Bolo takisto úplne prekvapujúce, že nemeckí vojaci a vojačky v súčasnosti sú súčasťou zachovávania mieru na území nášho teritória. A ešte tá spomienka na Spojené štáty, kde ste nedávno tiež osobne boli a rokovali. Do akej miery v súčasnosti Spojené štáty ako najväčšia krajina, najvplyvnejšia z hľadiska obrany v aliancii pôsobí? Sú nejaké po tých 8 zhruba mesiacoch, ako sa posúva debata v Spojených štátoch a vnímanie amerického líderstva v zamedzení alebo pokračovaní tohoto konfliktu, respektíve jeho ukontrolovania, pretože nevieme, akým spôsobom sa Ruská federácia bude ďalej snažiť to svoje úsilie rozvíjať.
Obidva vieme, že poznajúc pomery v Spojených štátoch, že aj tá vnútorná debata v Spojených štátoch nie je jednoduchá, ale myslím si, že to, čo je najdôležitejšie, je ten výsledok. A výsledok je, že Spojené štáty sú vlastne najväčším lídrom pomoci Ukrajine spolu s Spojeným kráľovstvom. Potvrdzujú to rôznymi tranžami pomoci, či už vojenskej alebo nevojenskej. Ale zároveň je dôležité, že ak sme niekedy možno sa začali strácať z takého radaru Spojených štátov v prospech nejakých iných území, tak vďaka tejto vojne je to paradoxné a tie okolnosti nie sú šťastné, ale sme sa dostali akoby späť. To znamená, tou našou politikou dnes sme jedným z dôležitých partnerov pre Američanov a ja som vďačný aj za ich pomoc smerom k Slovensku, aj za ich podporu. Ale zároveň som cítil tú vďačnosť aj, aj vo Washingtone, keď som tam rokoval a stretával sa s ľuďmi a uvedomujú si, že taká malá krajina, čo to, koľko obetí a koľko samozrejme aj financií to prináša. Takže dnes si dovolím tvrdiť, že tie vzťahy vždy so Spojenými štátmi boli dobré, s výnimkou možno nejakého obdobia, ktoré som spomínal v 90. rokoch, ale dnes sú bez pochyby najlepšie. Čo potvrdzujú jednak tie politické debaty, ale potvrdzujú to aj reálne rozhodnutia, napríklad rozmiestnenie systému Patriot, ďalšia prítomnosť v rámci tej bojovej skupiny, ktorú som spomínal, 206 takmer miliónový dar zo strany Spojených štátov na podporu rozvoja vojenských spôsobilostí a množstvo ďalších menších krokov, za ktoré sme vďační, ale zároveň myslím si, že aj pri tých Spojených štátoch to nie je o nejakej vďačnosti, ale je to o tom uvedomení si tej strategickej pozície Slovenska a tej dôležitosti Slovenska pre celú alianciu a pre tento špeciálne tento východnú časť. No a na záver otázka len taká smerom dopredu. Určite celé ministerstvo obrany sa zaoberá týmito témami ako s najdôležitejšou vecou, ktorá zamestnáva všetkých v rámci celej aliancie, ale pre nás, keďže sme susednou krajinou Ukrajiny, to má obrovský dopad aj na celú politiku, psychológiu, atmosféru v krajine. Čo máte vy naplánované do Vianoc? Aké kroky uvažujete v rámci vášho rezortu, čo sa týka tohoto vojnového konfliktu na východ od nás? Pre nás dôležité, alebo teda to najťažšie vlastne od roku 2020 od volieb 2020 je skĺbiť ten denný život ministerstva a hlavne potrebu rozvoja a modernizácie investícií s tými krízovými časmi. Najprv to bol COVID, potom to bola pád Kábulu a teda evakuácia z Afganistanu, no a teraz je to vojna. Takže my nemôžeme žiť len vojnou, pretože jednoducho musíme žiť aj ďalšími vecami, ale samozrejme to nejako neoslabuje to naše odhodlanie pokračovať v tom, v čom sme nastali. Takže najbližšie si myslím, že nastane darovanie už avizované bojových vozidiel pechoty, ktoré by malo nastať v podstate do konca roka v nadväznosti na dohodu s Nemeckom a na akúsi výmenu s tankami Leopard. No a potom sú to ďalšie možnosti. Stále máme nejakú techniku aj toho sovietského typu, ktorá by teoreticky mohla byť na Ukrajine použitá, ale nie sú to jednoduché rozhodnutia. Ako som povedal, našou snahou je neoslabovať našu obrannú schopnosť, čiže snažíme sa hľadať tie riešenia, ktoré sú akoby win-win pre obidve strany alebo pre všetky strany, aj pre Ukrajincov, aj pre nás, aj pre našich spojencov. Takže nechcem teraz nejako ďalšie veci úplne špecifikovať. No a ak poviem za tú rozvojovú časť, tak pre nás je dôležité, a to s tým súvisí, posilniť tú obrannú schopnosť Slovenska, čo v našom konkrétnom prípade znamená dokončiť kontrakty na hlavne vozidla, pásové a kolesové vozidla. Pri kolesových už sa tak stalo, pri pásových sme takmer na konci a
to bude v konečnom dôsledku znamenať neskôr v nasledujúcom období tie konkrétne dodávky a konkrétne posilnenie tej síly slovenských ozbrojených síl. Toto hovorím len o dvoch takých najväčších projektoch. Máme otvorené ďalšie projekty, takže pre nás je dôležité, aby sme pokračovali v tých procesoch, ktoré nastali. A s tým je dôležité samozrejme aj to politické prostredie, čiže priechodnosť rozpočtu a podobné veci, ktoré... Boj s hybridnými hrozbami. Boj s hybridnými hrozbami, pochopiteľne. Mm-hmm. Čiže myslím si, že tá šírka tých tém je pomerne značná, ale jednoducho sme odhodlani sa s tým popasovať a samozrejme to, čo by sme si najviac želali, je mier na Ukrajine, lebo bez toho jednoducho tá situácia bude sa ďalej zhoršovať a uvidíme, čo prinesie. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie do CD klubu a podelili sa s vašimi pohľadmi, ale aj s informáciami o tom, čo Slovenská republika v týchto zložitých časoch robí pre ukončenie tohoto konfliktu. Ďakujem pekne a všetko dobré. Veľmi rád, ďakujem pekne aj ja.